Ahoj, ja som Vanda Janda, som návrhárka, dá sa povedať. Začínala som asi v 13 alebo 12 rokoch tým, že som sa dostala do toho sveta mody ako modelka. Potom som mala hrozne dlho modný blog, čo ma však po krátkej dobe omrzelo a ako nevidela som v tom žiaden veľký zmysel si priberať nejaké cudzie veci z konfekcie a len to na seba obliekať. Preto som sa rozhodla sama tie veci šiť, tvoriť. A tak som sa dostala k tomu povolaniu, ktoré teraz robím. Šla som na strednú školu toho zámeru. Neskôr som bola na stážach, asi ako najväčšie meno, ktoré mi aj hrozne ako prirastlo k srdcu, je Miro Sabo. To môžem rovno povedať niečo aj k tým teniskám. Tak Miro vlastne robil prvú siluetu tenisky v kolaborácii Adidasu s Rafom. On tam bol takisto na stáži, vlastne u neho staral sa o tento segment. Neskôr som robila pre Dior a teraz robím na svoje kolekcie alebo svoje kolekcie na svojich kolekciách a neskôr idem študovať vysokú školu tak isto tohto zámeru. Tak ako prvú vec som uviedla v svojich obľúbených veciach vysoké boty, čo je hrozne príznačné asi na mňa, aj keď v paradoxe toho, že práve robím rozhovor pre Foodshop, ale samozrejme keďže nosím tieto lodičky a mám docela ubehané povolanie, tak sa niekedy musím prezúvať. Teraz to mám trápne, tak to je iba jedny boty vystavené na stole, keďže som sa práve len sťahovala a musím sa priznať, že teda ako prioritnejšie boli pre mňa tie lodičky presťahovať než tenisky, ale mám takisto svoje obľúbené siluety. Mám ale hrozne ako útle chodidlo, takže si musím vyberať aj podľa toho tie tenisky, nielen podľa toho, čo sa mi reálne vizuálne páči, ale asi teda tie najobľúbenejšie sú Rafy v siluete Stan Smith. Ako ďalšiu vec som uviedla rúže. Ja si prvú nejakú vec drahšiu, čo bolo, tak som si kúpila rúž. Aj s tým malovaním som asi začala skrz rúž. A neviem, mám pocit, že ako to zmení celý ten charakter človeka, keď si ten rúž dá. Takže ho mám vždycky v kabelke. Asi ani nie jeden, ale strašne veľa odtieňov. A mám pocit, že sa tým ako dokážem nejak chameleonsky premeniť, takže rúž. Tak ďalšiu vec mám ihu a niť. Keďže sa venujem teda tomu návrhárstvu a donedávna som aj ja sama tie veci šila, teraz sa snažím už využívať aj nejaké krajčerstva a fabriky, keďže ako to fakt nejde šiť veci na zákazku a hlavný dôvod, prečo to nechcem robiť, je, že tú vec potom nenávidíte. Ale ako vždycky to pri sebe mám, nie teda v takomto prevedení, ale aj reálne v stroji a v nejakom overlocku. A dokonca si aj klasické nejaké konfekčné veci skoro vždycky prešívam na seba, lebo ako vidím, na tom nesmierne veľa chýb. Ďalej som tam mala okuliare, keďže nevždycky mám čas nejak vyzerať a nevždycky mám čas sa vyspať, tak okuliare urobia tú peknú bariéru, že zrazu ten človek nie je až tak škaredý, takže okuliare. Tak a župan, to je asi moja najväčšia srdcovka. Mám doma asi tak 30 županov, ako nie mojich. Toto je teda prvý môj, ktorý je ušitý presne podľa toho, ako som ja chcela. Má tu moje logo, tak hodne sa vecky aj vzadu mám moje logo. To som nechcela otačať, ale takhle. A neviem, ja ten župan beriem ako najkrajší strih vôbec oblečenia a zároveň dosť času trávim buď doma, ale vlastne ten župan nosím dosť aj von. A mám asi najväčšiu zbierku ukradnutých županov z hotelov. Takže župan tam určite musí byť. No. Cítim sa v tom dobre, má to poďme pekný strih a nehámim sa v tom chodiť ani vonku, čo asi nie je úplne najlepšie, ale tak a na záver vás chcem pozdraviť, povedať vám, že asi nemusíte tak veľa lodičiek ako ja, lebo to ničí chrbticu, ale predsa len zvolte tie tenisky. A ešte chcem povedať, ako vždycky hovorím, že svetový mier.